ktorý hrá s vami. Môj účet domov od Sberbank. S radosťou plníme vaše právo sledovať programy RTVS bez reklamy. Dámy a páni, začína sa zábavný rodinný program 5 proti 5. A dnes tu stoja Môstkovci. A na druhej strane stoja Černický. Na konte majú 1964 eur. Toľko si nahrali a toľko si berú z našej hry. Ste pripravení na veľké peniaze? Ja hej. Dámy a páni, privítajte prosím moderátora programu. Prichádza Andrej Bičan. Príjemný dobrý večer, milí televízni diváci. Aj dnes sa tu stretávame v Mlynskej doline, aby sme urobili niečo dobré, odovzdali nejaké peniaze súťažiacim. Už to býva naozaj štandardou, že my tu na konci vyhrávame peniaze minimálne čo Slovák to euro. A minule Černický vyhrali 1500 eur. To je neuveriteľné, nahrali viacej ako 200 bodov a preto si zaslúžili našu veľkú cenu. Dá sa to, len treba chcieť. Ako náhle chcete, tak to potom príde bum, bác, tresk, plesk, je to tam, Černickí to dokázali. Ak to dokážu aj dnes, to bude naozaj nářez, ako hovoria bratia Češi. Máme takú istotu, ak by náhodou niekto predsa len nahral nulu vo finále, tak máme tu takú krásnu vec. Sberbank vám, milí priatelia, každému, kto sa prebojujete do finále, dáva 50-eurovú prémiu rovno na môj účet domov. To je niečo, takže to najlepšie, čo vás môže stretnúť na 5 proti 5 je, že si zoberete 50 eur domov. Vy už máte na konte ale na účte 1964, uvidíme, ako si to rozhádžete. Tak, poďme si pozrieť to, čo sa stalo minule. Koho preslávila streľba? Toho pána s tými modrými sluchatkami. Tak dostal sa do médií, no. Je mediálne známy pán s modrými slúchatkami. Mari, koho preslávila streľba? Robin Hood? Je tam Robin Hood. Už ste niekedy niečo vyhrali, Janko? Ešte nie. Ale akože nie, vyhral si Lenku. To hej? No, a Lenka vyhrala teba. 2 deti a našla mladého, dobrého, poslušného. Áno. No. Takže ona bola na príčine, že ste sa teda... Nie. On bol na príčine? Áno. Máš dobrú hovorkyňu. Čo je 5? Obojok? Mal som raz, no. Poďme si predstaviť rodiny. Naši dnešní súťažiaci sú Černickí. Nech sa páči. Ahoj. Fana. No minule sme delili menšiu sumu, bolo to 364 eur plus 50, to znamená, delili sme niečo cez 400 eur. Dnes už delíte 1964 eur. Ako to rozdelíte? Ešte sa dohodneme. Áno. Budete to deliť 5? Áno. Alebo 7? 8, 10? Máte predsa nejaké deti vo výhľade, nie? Áno. No. Tak to treba pekne sa treba rozdeliť ešte aj od... Lebo viete, tí, čo majú najviac detí, tí musia zobrať najviac peniazy. Fana, ty máš koľko detí? Jedno. No tak ty bereš najviac zatiaľ, lebo Mary nemá zatiaľ ani jedno. Má, dokonca spolu máte. To sme minule neriešili. Tak vy už máte naozaj dieťa. Však len teraz ste mali svadbu, hej? No, to nemusí zo svadby. Dieťa neprichádza zo svadby? Nie, ani bocian. A z čoho to prichádza? Dobre, nepotrebujeme fotografie vidieť, hej? Mari je tvoja manželka. Ahoj, Mari.
Dominika je tvoja. Sestranica. Sesternica, deti. Nemám. Nemá, menej peňazí. Marek. Bratranec. Bratranec má dieťa. Nemá. Iba sa chystá. Tiež to trénuje. Erika. Má Rodina deti. známa. Nemá Erika, tiež menej peňazí. Je mi to ľúto. Hej. Tí, čo majú najviac detí, tí berú najviac peňazí. To sú černícky. Na druhej strane sú môstkovci. Ahoj, Miško. Ahoj. Ako to ide? Super. Odkiaľ ste prišli? Prišli sme z námestova. Prišli cez Námestova. No pekne. Na druhej strane sú naozaj veľkí favoriti. Majú 1500 eurovú výhru. Musíte ich vyhodiť. No určite. Už musia ísť domov, už majú dosť. Či? Ešte Tak nemajú určite. Dosť? Majú dosť alebo nemajú? Majú dosť, Majú myslím dosť. si, že... Máte dosť, pôjdete domov. Možno, uvidíme, možno zabojujú, hej? Dnes je to už naozaj na náhodu. Tak, Janka je tvoja... Sestra. Ahoj, sestra. Ahoj. Tomáš? To je môj brat. Môj brat, ahoj Tomáš. Ahoj. Majka je tvoja Sestra. sestra, ahoj Majka. A Peter je tvoj Brat. brat, ahoj Peťo. Budeme vám držať palce, to sú môstkovci. Rodiny sú predstavené, môžeme ísť teda hrať. Nech sa páči, prvé súťažné kolo. A prvé kolo volá prvých v pútíku, hráme 5 proti 5, nech sa páči, nástup. Tak, čau. Panna. Čau. Tu máme Miška. Miško je? Kuchár. Kuchár. Nevyzerá. Varíš zle. Nedá sa to jesť. Vždy, keď to navarím, musím to odovzdať niekomu, nech to zje ďalej. Hej, rozumiem. Ale nevaríš dobre? No, myslím si, že obstojí. Dobre. Janka kričí, dobre, obstojne. Čo rád varíš? Všetko možné. To znamená skôr meso, alebo skôr do tých cestovín? Robíš rád domáčky? Čo robíš? Skôr meso so strukovým klobásu. Rozumiem. Ruky za chrbát. Zo strukovín klobásu. Preto je taký chudý chlapec. Ešte mu neprezradili, že klobása sa robí z mesa. On ju robí zo strukovín. Ruky za chrbát. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 6 najčastejších odpovedí na otázku. Ktorého vodného živočícha by ste radi ochutnali, ak by sa vám ho podarilo uloviť? Žralok. Žralok. Väčšinou je to naopak, hej, on ochutná nás. Je tam žralok? Je tam žralok. Žralok je top, nech sa páči naspäť. Budú hrať môstkovci. Janka, ktorého vodného živočícha by ste ochutnali, keby sa vám ho podarilo uloviť? Losos. Lososa. A to je naozaj komplikácia. Kde sa lovia losose? Lososy, hej? Kde sa lovia lososy? V lososárni. V lososári, samozrejme. Dobrý deň. Lístok, 12, dobre, mám ísť do koje číslo 12. A tam v tom chove si môžeš chytiť. Je to v našej tabuľke lososa. Tomáš, ktorého vodného živočícha by ste radi ochutnali, ak by sa vám ho podarilo uloviť? A chobotnicu. Je tam chobotnica. Je tam chobotnica. Majka. Čo je v tabuľke? Krab. Je tam krab. Peťo. Tiež som chcel dať toho krama. Skúsime rak. Krab a rak sú naozaj veľkí kamaráti. Najmä na tanieri. Je tam rak. Nie je tam rak. Prvé X. Nech sa páči, Michal. Čo by tam mohlo byť? Delfín. To si mohol dať aj morskú pannu. Delfín je v našej tabuľke. Nie je to tam. Na druhej strane je porada. Janka? Ja by som šťuka. Ja by som šťuka. Ja ti rozumieť. Je tam v našej tabuľke šťuka. Odchádzam na druhú stranu.
Štuka tam nebola. Černický sa doradia a zoradia. Pozor, pozor, teraz to príde. Erika? Čo si radila? Kapra. Kapra, teda si neulovila. Marek? Ústricu. Ústricu. Dominika? Homára. Homára. Mari? Veľrybu. Veľrybu. Fana? Dáme toho homára. Dáme toho homára. Simpsona. Bol tam rak, ale homár tam, to je zase niečo iné. Ak je homár v našej tabuľke, dostanete body vy. Ak tam homár nie je, dostanú ich na druhej strane. Je tam homár. Nie je, druhá strana získala body, Môstkovci. Nech sa páči. Máte ich mať, je ich 60 eur vám môže pribudnúť na účet, keď budete šikovní, hej. Ak nie, tak na druhej strane bude nejaká iná suma, uvidíme. Čo je ďalej v našej tabuľke? Čo je odpoveď číslo 4? Kalamár. A čo je 6? Úhor. Úhor je fuj. Ozvala sa jedna staršia pani. Ona sa už s úhorom stretla. Černický 0, na druhej strane máme 60 bodov Môstkovci. Ideme ďalej, čaká nás druhé súťažné kolo. Je tu druhé kolo, volám druhých pultíkom, hráme 5 proti 5, nech sa páči nástup. Janka, na druhej strane Mari. Ahoj. Čo robí Janka? No, ja som v tej armáde tiež. Ty si v armáde a čo robíš? Nezamestnanú. Výborne. Som v armáde nezamestnaných, to je výborná, hej, funkcia pracovná. Naozaj si teda nezamestnaná? Momentálne. A čo si hľadáš? Niečo, kde sa strieľa, zabíja, rozumiem? Skrátka niečo, čo je s vojakmi spojené. Budeme ti držať palce, môžeš byť nájomná vrahyňa. No. Ruky za chrbát. 100 Slovákov sme sa opýtali, teraz hľadáme 6 najčastejších odpovedí na otázku. Čím si šéf získa sympatie svojich podriadených? Nech sa páči. Prémiami. Prémiami. Je tam prémia. Je tam prémia, odmena. Janka, čo je vyššie? Nejakou party. Nejakou party. Zbesilá party 3. Hej? Hangover. Je to v našej tabuľke party? Beriete? Áno. Naspäť do rodín hrať budú Černický. Dominika. Čím si šéf získa sympatie svojich podriadených? Nejakou dobrou pracovnou dobou? Nejakou dobrou pracovnou dobou. Je tam dobrá pracovná doba? Pracujeme len 3 hodiny denne? Nie? Marek? Čím si šéf získa sympatie svojich podriadených? Zvýši plat. Zvýši plat z 1900 na 1993. Je to v našej tabuľke. Je to tam. Erika, čím si šéf získa sympatie svojich podriadených? Bude na nich milý, láskavý. No, tak ty si do starého režimu. Bude na nich milý podriadený. Hej, tak akože pohľadkám ťa po hlavičke. Je to v našej tabuľke? Milý, láskavý? Nie. Sme materialisti. Na druhej strane, nech sa páči, môžete sa radiť. Fana. Čím si šéf získa sympatie svojich podriadených? Povýšením podriadených. Že doteraz si bol závozník a odteraz si závozník špecialista. Čo to je na páske, to čo robí? 2,50 €. Je mínus. Je to v našej tabuľke? Nie? Odchádzam teda na druhú stranu, kde Môstkovci dostanú príležitosť. 60 fantastických bodov. Peťo, čo si radil? Nejaké zamestnanecké výhody. Čo je výhoda zamestnanecká? Dovolenka, nejaké voľno, Čiže auto. čím si šéf získa sympatie svojich podriadených, že ti dá nejakú výhodu? Majka? Myslím si to isté. Nebudú tam výhody vymenované? Tomáš? Daj viac voľna, dovolenku. Viacej dovolenky. Jana? Voľno, keď potrebuje. Voľno. Miško, čím si šéf získa sympatie svojich podriadených? Požičia im služobné auto na súkromné účely. Požičia im
Služobné auto na prehliadne to. Hej, častokrát máme služobné autá, mali by sa používať len na pracovné, ale používame ich aj na služobné a to máš v cene, dobre? Je to v našej tabuľke. Nie. Na druhej strane Černickí majú 58 bodov, blahoželám. Služobné auto je dobré, to by tam mohlo byť. Čo je v našej tabuľke? Čo sme nevedeli? Čo je odpoveď číslo 3? Čím si šéf získa sympatie svojich podriadených? Svojou pracovitosťou, je totiž vzorom. Nestíhaš, Marek? Nevadí, zoberiem. Hej, za teba, nahradím ťa, urobím maximum preto, aby jednoducho bolo v tom sklade všetko v poriadku. 4. Ústretovosť. 5. Spravodlivosť. 6. Dovolenka. Mali ste ju, Môstkovci, nedali ste a takto to dopadlo. Nevadí, možno v ďalšom kole zabojujete. Bolo to len 58 bodov, stále ste prví. Avšak na kolá to je 1-1. Môžeme ísť ďalej, čaká nás prvá dvojitá šanca. Poprosím tretích, k pultíkom hráme 5 proti 5. Nech sa páči nástup. Ahoj. Tomáš. Ahoj, ahoj, Tomáš, Dominika, Tomáš. Tomáš, čo robíš, Tomáš? Ja študujem. Na čo študuješ? Strojnickú fakultu. Vysoká škola? Vysoká škola. Čiže čo budeš naozaj strojník? Ideš do toho? Idem do toho určite. Ideš do toho, no. A čo budeš robiť? Tak budem navrhovať nejakú výrobu. Dúfam. To si všetci myslia, že budeš navrhovať. Tam budeš makať, tvrdo, behať po dielni, kontrolovať. Navrhujú len takto malé percento to je, aby sa to podarilo. Budeme ti držať palce, samozrejme, Tomáš, je to lepšie sedieť v kancelárii, ako tam, kde sa od ocele delí struska. Ruky za chrbát. 100 Slovákov sme sa opýtali. Teraz hľadáme 5 najčastejších odpovedí na otázku. Čo možno vyrezať? Sošku. Sochu. Je tam socha. Je tam socha na druhom mieste. Dominika. Čo možno vyrezať? Neviem. Neviem je zle, keď sme na rozstrele. Neviem sa nepočíta. Je tam neviem. Naspäť do rodín hrať bude Tomáš. Nech sa páči, neviem je zle. To neviem, nemá čo robiť pri pultíku. Majka. Čo možno vyrezať? Znamienko. Znamienko. Stáva sa mi to. Je to v našej tabuľke. Som multiznamienkový. Je tam znamienko. Čo možno vyrezať? Dieru. Čože? Dieru. Dieru možno vyrezať? Je tam diera? Nie. To ma zaujíma, že kedy Peťo naposledy rezal dieru. Dieru v plote napríklad. Miško. Čo možno vyrezať? Čas. Bradavicu. No tak znamienko a bradavica to je naozaj veľký rozdiel. Nachádzame sa v dermatologickej poradni a budeme sa teraz exaktne zaoberať rozličnými znamienkami, ako sa volajú, hej. Bradavica nie je znamienko. Bradavica totiž je dokonca liečiteľná, hej. Ja mám znamienka, ty máš bradavicu? Nie. Nie, no, lebo si nechal vyrezať. A je to v našej tabuľke, je tam bradavica. Nie. 2x si hovoria, že Černickí sa môžu radiť, nech sa páči. Porada Janka, čo môžeme vyrezať? Čas. Tak ja odídem na druhú stranu. No, tak toto je taká otázka, kde ste polavili a nedávate to, neviem prečo. Erika, čo možno vyrezať? Tekvicu. Tekvicu. Marek? Tekvicu. Do tekvice, samozrejme, však máme teraz jeseň, Halloween. Dominika? Prikláňam sa k tomu. Tekvica sa dá vyrezať a je potom z toho taký strašiak. Mári? Pišťalka. Píšťalku. Tak čo ideme píšťať, alebo ideme podporiť náš jesenný moment? Fana. Tak dám väčšinu tekvicu. Dáme tekvicu, halloweensku hlavu možno vyrezať. Veď máme jeseň, priatelia, nerežete tekvice? Nie. Zasadili ste tekvice tento rok? Nie. Mali ste? Ja mám takú bohatú úrodu tekvíc. Čo sa tam stačí? Naozaj sa tým môžem ohadzovať.
Tak, je tam tekvica. Je tam tekvica. 15 Slováci dali tekvicu teraz na jeseň, no. A stále nám chýba top. Čo je top? Strom možno vyrezať, drevo, burinu. Aha, takto, záhradníci. Tak, a čo je štvorka? Hračky z dreva. No tak toto už by som netrafil, ale strom sme mohli vedieť. Keď sme stavali, tak som musel vyťať strom, pretože bolo rovno v strede. Tam, kde máme teraz obývačku, tam zostala len jeho aura. 60 bodov majú Mostkovci. Na druhej strane však máme fantastických 110 bodov Černický. Pôjdu do finále? Uvidíme. A štvrtý sú na rade, nech sa páči, dopredu hráme 5 proti 5. Poďte sem. Majka, to je Marek, Marek, to je Majka. Majka, máš priateľa? No, že máš. Tak lebo aj Marek možno, že má. Nechcete sa rozísť, že by ste chodili vy teraz spolu? Nedáš? Nie, Majka to nedá tiež. Nie, nerozchádzate sa, hej? Ste šťastní vo svojich vzťahoch. Marek? V poriadku. Prečo si šťastná, Majka, vo svojom vzťahu? Lebo mi vyhovuje. Čím? Všetkým. Navarí, všetkým. napečie, žehlí. Tak všeobecne na vzťah sa pýtaš, nie? Áno, Tak celý vzťah. Prečo ho so miluješ? všetkým. To je moc na telo. Otázka. Na telo? No. Čiže nedá sa to vysielať? Prečo ho miluješ? Dobre, one šugy uere. Čo robíš, Majka? Študujem Študuješ? Čo študuješ? manažment. Management, ktorý rok? 3. idem teraz. A manažuješ dobre? Určite. Už manažuješ aj svojho priateľa určite? Tak, čo? Občas ho dáš do laty, musíš jednoducho, hej. To si zle urobil, musíš to ináč robiť takto, takto, takto a takto. Pozor, manažérky sú nebezpečné ženy. Majka je nebezpečná, Marek, dávaj si pozor, lebo bude prvá na tlačítku. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 5 najčastejších odpovedí na otázku. Čo priťahuje turistov? Atrakcie miestne. Atrakcie miestne. Atrakciolas, miestnosť. Je to v našej tabuľke, sú tam miestne atrakcie. Marek, čo priťahuje turistov? Hory. Hory. U nás určite. Sú tam hory, kopce, Tatry. Chopok. Chopok nebol v tabuľke. Čo priťahuje turistov? More. More. Je tam more? Určite. Tak určite, ale je niečo vyššie. Erika, čo priťahuje turistov? Pamiatky. Pamiatky. Teraz je to o tom, že oddychové zájazdy alebo tie edukatívne. Sú tam pamiatky. Sú. A dokonca to. Beriete? Naspäť do rodín hrať. Budú Černickí. Pokračujeme ďalej. Fana, čo priťahuje turistov? Zábava. Aj teraz, keď si ženatý, ešte ideš za zábavou. Je tam zábava? Je tam zábava! Las Vegas, nedobytná pevnosť zábavy. Mari, čo priťahuje turistov? Lacné zájazdy? Lacné. Dobrá cena. No. Dobrá cena zájazdu. Je tam dobrá cena? Je tam dobrá cena zájazdu. Nízke ceny. Dominika, čo priťahuje turistov? Čas? Neviem. Dominika je dnes dosť poddimenzovaná. Zobrala mi to. Je mi to ľud, ale fakt si musím ťa naštartovať. Dobre, počkaj, vydrž, hej. Uvoľni sa, hej. Pozeraj sa dopredu, ja ťa štartujem. OK. Dobre, ďakujem. Dominika to už v ďalšom kole dúfam, že dá. Marek, čo priťahuje turistov? Oddych, kľud. Oddych, kľud, pokoj. Je to v našej tabuľke? Nie. Je tam druhé X a na druhej strane Môstkovci sa môžu radiť. Nech sa páči, porada Erika
Ak netrafíš tabuľku, ja odídem na druhú stranu. Keď odídem na druhú stranu, na druhej strane sa rozhodne, či vám tie body náhodou niekto neukradne. Erika, čo priťahuje turistov? Destinácia? Teba ktorá priťahuje? Talianska. Taliansko. Manžáre, domine. Je tam Taliansko. Nie. Destinácia, samozrejme. Idem na druhú stranu, destinácia tam nebola, Mostkovci. Menej ako 4 Slováci niečo povedali. Väčšinou, keď je to menej ako 4 Slováci, tak to nie je až taká veľmi pravdepodobná odpoveď, ale dostáva 3% šancu. Meter? Jedlo? Jedlo. Miestne špeciality. Špeciality, Majka hovorí. Tiež si myslím, že jedlo. Tomáš hovorí, že jedlo, čo priťahuje turistov. Janka? Tiež jedlo. Jedlo. Jedlo, lokálna kuchyňa. Lokálna kuchyňa. Som predsa v Turecku, musím si dať turecké jedlo. Nebudem predsa jesť Wiener Schnitzel v Grécku. Tak ako ja. Áno, je to smiešné, ale najlepší viedenský rezeň, ktorý som kedy jedol z telacieho mäsa, sa nachádzal na Kréte. Takej zaprdnutej dedinke za rohom doprava, potom, neviem, U-turn, už odtiaľ sa ľudia nevracajú živí. Tam som si sadol, bola tam taká milá babička, hovorím jej, dal by som si, ja grécky šalát som mám na raňajky, na obed, na večeru, stále jem vaše grécké jahňacie veci, ale tu som teraz dostal chuť v tento moment na viedenský rezeň. Babička prišla, donesla mi viedenský rezeň, vo Viedeni som taký nejedol, ako som jedol na Kréte, hej. Tak, poďme sa opýtať, či je to tam. Je tam jedlo v zmysle miestne špeciality. Je to tam. Je to tam, super. Máte 200 bodov pred finále a to znamená, že ste jednou nohou tam. Ale len jednou nohou, pozor. Hej, Černícky nahrali minule veľa bodov, boli šikovní, sú veľmi šikovná rodina, dávajte si na nich pozor. Tak, výborné. Ja som rozmýšľal, že menej ako 4 odpovede bude, že čo priťahuje turistov? Turistky. Presne, Michal to povedal. Turistky, že sú to. Tak Černícky 110, na druhej strane 200 bodov. Mostkovci, čaká nás posledné súťažné kolo a táto rodina je k finále bližšie. Nech sa páči, poprosím posledných hráčov k pultíku, hráme 5 proti 5. Peťo, to je Erika. Erika, to je Peťo. Erika? No. Peťo? Čo robí Peťo? V automobilovom priemysle. A v automobilovom priemysle vyrábaš rovno auta, alebo len súčiastky? Súčiastky. Ktoré? Prístrojové dosky. Prístrojovú dosku, to znamená, že aj autorádia? Nie, konkrétne len budíky. Budíky a toto. Pekné. Dobre, teraz sa ťa spýtam, ktoré auto má najkrajšie budíky? No, to vaše, hej, to, ktoré vlastníte. No a čože sused má drahšie, no a čože sused má krajšie budíky, moje sú tie najkrajšie, hej, pretože ukazujú moju rýchlosť. Tak, ruky za chrbát. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme. Štyri najčastejšie odpovede na otázku. Čo môže byť gramofónové? Platňa. Platňa. Je tam platňa. Je tam platňa, aj toto beriete, budete hrať, nech sa páči, naspäť do rodín. Mostkovci idú hrať. Čo môže byť gramofónové? Čas. Nahrávka. Gramofónová nahrávka. Mary had a little lamp. Je to v našej tabuľke? Je. Čo môže byť gramofónové, Janka? Prehrávač. Gramofónový prehrávač. Gramofónový prehrávač. Je tam prehrávač. Je tam. Tomáš, čo môže byť gramofónové? Ihla môže byť gramofónová. Ihla môže byť gramofónová. Ak je ihla v tabuľke, je to jasná páka, idete do finále. Ja sa pýtam, je tam ihla? Je tam ihla?
Môstkovci idú do finále, 413 bodov. Černickí idú domov. Je mi to veľmi ľúto, ale Erika nezareagovala správne na poslednej otázke. Bola to jednoduchá otázka. Stačilo trafiť tabuľku. Stačilo trafiť červenú tlačicu. Dovidenia. Ahoj. Môžete kývať domov, lebo na konte máte 1964 eur a to sa tu nestáva každý deň. Môstkovci idú do finále. Idú vyskúšať nahrať 1500 eur, tak ako minule. Naši Černickí, alebo nahrajú 413 Slovákov. Poďme sa na to pozrieť. Je tu finále, to finále má podobu 1500 alebo čo Slovák, to euro. Avšak vy, ktorí nás sledujete tento mesiac, viete, že každá rodina, ktorá sa prebojuje do finále, už dostáva automatickú prémiu v podobe 50 eur od Sberbank, ktoré dostanete na účte, ktorý sa volá Môj účet domov. To, čo urobíte s vašou výhrou, to nám je jedno, ale tu už máte určite 50 eur na účte. Takže, Môstkovci, ktorí dvaja pôjdu do finále? Pôjde Tomáš a ja. Nech sa páči. Dopredu. Tomáš a ja. A bude prvé ja alebo Tomáš? Tomáš. Nech sa páči. Muzika počúvať. Tomáš, sem sa postaviť sa, zaradiť sa. Čaká nás momentálne krátka spoločná chvíľa, kde prežijeme nábeh na infarkt. Hej. Väčšina ľudí ho potom rozchodí smerom doľava doprava, on dýcha, rozdýchava to. Je to 5 otázok, hľadáme 5 najčastejších odpovedí. Ak nevieš, povedz ďalej, na záver sa k tomu vrátime. Na všetko je krásnych 20 sekúnd. Časom mer sa spúšťa, keď ja dočítam prvú otázku. Rozumel si zadaniu? Rozumel som. Dobre, tak poďme na vec. Nech sa páči. V ktorej krajine sa môžeme opaľovať bez plaviek? Egypt. Čo je autobusové? Zastávka. Akú príchuť má zmrzlina ružovej farby? Ďalej. Čo je typické pre korytnačky? Pancier. Aká môže byť posteľ? Pohodlná. Akú príchuť má zmrzlina ružovej farby? Jahoda. Jahoda. Si netrafil správnu rúžovú, ale dobre, aj jahoda môže byť rúžová, lebo keď tam dajú viacej mlieka, tak tá červená z jahody sa zmení na rúžovú. Hej. Ale jahoda je červená, mala by byť, aj jahodová by mala byť červená. Je typická rúžová zmrzlina. No, schválne, či si teraz spomenieš? Nespomenieš, potom ti poviem. Nech sa páči. Deškaj. Ahoj, Miško. Ahoj. Už si tu ty. Už som tu ja. Je to jednoduché, čaká nás 5 otázok, hľadáme 5 odpovedí, ak nevieš, povedz ďalej, na záver sa k tomu vrátime, na všetko je 25 sekúnd, časomer sa spúšťa, keď ja dočítam prvú otázku. Tento zvuk je zvuk, ktorý hovorí, že pozor, Miško, túto odpoveď sme už počuli, treba vymyslieť nejakú novú. Nech sa páči, sústreď sa, ideme na vec. V ktorej krajine sa môžeme opaľovať bez plaviek? Francúzsko. Čo je autobusové? Nastupište. Akú príchuť má zmrzlina ružovej farby? Jahodová. Malinová. Čo je typické pre korytnačky? Že sú pomalé. Aká môže byť posteľ? Veľká. Hotovo. Veľká nie je zlé. Ale neuhádli ste tú ružovú top zmrzlinu. Schválne teda, že či ste si spomenuli. Punčová. Punčová to je. Áno, punčovú mám rád. 4 kopceky vás poprosím. 4. Tak, nech sa páči, poďte dopredu, mladý muž. Čelom vzad. Ku
ku mne blíž. Krok doľava. Máme tu tabuľku. Tá tabuľka má zatiaľ nulovú hodnotu. Ja sa pýtam, či sme aj my nahrali nejaké nuly. Je tam nejaká nula? Je tam nula. Hneď Egypt. Moslimská krajina by náhod to asi nezniesla. Alebo môžeš byť ukameňovaný. Vyskúšaj to. Ideme ďalej. Je tam ďalšia nula. Je pohodlná posteľ. Je tam ďalšia nula. Sú pomalé. Už som sa bál, že dostane Tomáš ďalšiu nulu. To by bolo zlé. Ale možno, že má Tomáš ešte ďalšiu nulu. Uvidíme. Je tam ešte nejaká nula? Nie, je dobre. 3 nuly je dobré. Máme tu naozaj pekne našľapnuté na to, aby sme nahrali tie peniaze, ktoré potrebujeme. Avšak moja súkromná skúsenosť je, že momentálne nám 1500 eur ufúklo. Poďme teraz skúmať, či sme nahrali 413 Slovákov. Čo malo najmenej bodov? Francúzsko. Koľko bodov? V ktorej krajine sa môžeme opaľovať bez plaviek? Chorvátsko bolo top, lebo tam chodí najviac Slovákov a tam sa opalujú všetci nudisti. I keď je pravda, že Francúzi sú najviac naturálni vo svojej podstate. Čo je viac ako 5-bodové. Nástupište. Čo je autobusové nástupište, má koľko bodov? 8. Stále málo, potrebujeme vidieť aspoň 20-bodové odpovede. Čo je viac ako 8-bodové? Malinová. Akú chuť má zmrzlina ružovej farby? Malinová, koľko bodov? 17. Výborne. Skúsime sa pozrieť na ďalšiu odpoveď, ktorá mala viac ako 17 bodov. Hádam ju nemá Michal, ale už aj Tomáš. Nie, tak Miško dával naozaj menšie odpovede, čo sa dá robiť. Veľká, koľko bodov? 17. Aká môže byť posteľ manželská? Bola top. Máme 47 bodov a tam budú odpovede, ktoré dokopy nahrajú 53. Čo je ďalšia odpoveď, ktorá mala veľa bodov? Viac ako 17 mala. Jahoda. Koľko bodov máme za jahodu? 20. Je to výborné pre vás. Ružová zmrzlina. Bola top punčová, už sme sa s ňou zaoberali. Ideme teda ďalej rýchlo. Čo je autobusové a čo je typické pre korytnačky? Pancier a zastávka boli top. Koľko bodov má zastávka, koľko bodov má pancier? Zastávka má 39 a pancier má 36. Chorvátsko zastávka, punčová, panciera, manželská, boli naše topy. Nech sa páči, poďte dopredu. Dopredu. Ideme sa totiž zlúčiť. Tejto milej rodine sa podarilo nahrať 413 eur a tak si z Mlynskej doliny odnášajú dnes 463 eur. Ďakujem veľmi pekne. Majte sa pekne, poslúchajte a dovidenia. Hrali sme 5 proti 5.